Počítaj, 1000 eur má. Keď s tobou se pomiluje 10 razy. My trime ešte ľučaj. Zasúšte, teda, 10 razy. Aj 20 by si zvládla. O, 20. Hej. Aj 20 by si zvládla. Hej. Jaj. Tu už máš 20 tisíc. Eurá. Nie. 2 tisíc eurá máš. Dvacet by si zvládla. Najbys to urobil, co sel. Mariočko. Ja mám prvú ruku peniaz, to robím, čo chcem. Poviem na kynu lídu na záchod, učekám sama sem na autobus, davaj. Trasi, kedy mi dám kar. Ale by... Pomiloval by si s tobou 10 razy. Ojebala by si, aj? Čekaj, Lusíka, z toho záchoda príjem na to. Na karmačinu. Ucekla by si od ňoho. Na on za tobu. A tam ma gymarela, im voľa tam na tu. Tá. Ale tam... Prečo musel by, znáš, pomilovať sa. A ty kam napáliť toto, čo ťaš, ty tak toto? No, do večera, však to si bude trimať skoro aj do rána. Keď teraz začne od obeda až do rána, vytrimeš? Nevytrimeš? To čom? No salbo. To čom by si nevytrimela? Tak kazala, že hej, kazala si, že 20. Korský kolia, keď tam keď zazal, oni sa opolo kôl tam, hej. No salbo. Tá 20 čísla, nie? No 20 by si ešte pomilovala. Nie seš 20. 10? Nem 10. Raz o tu. Ty kávališ, keď sa kapo, ty kej ma o to, ty nejde. A sar. Co keď ja? Čapen. Co keď ja? Čapen. Bez to máš povedzky. Sar? Bez to máš povedzky. Premaľa tu dila vás. Ja, sar. Ja, i hák. A palis? No ideme domov tak. Ty by na ňo šedla. Ja si písal tu, tak by ho nesedla aj domov. Tam by čo pri ní znáš. Ale keby sel išet 10 razy. Dal by si išie peniaze, fúr by si dal peniaze. A ty by fúr išla s ním. Ty nemáš tam dva kráľe prúdne. Jak? Ja vás neprúdne krávami. Da, da, piscina, mancha. Oh, na camaratos. Um bisalixe. Um bisalixe, né? É, jedna. No, jedno bicho vitrimala, né? Aj druhú by si vytrimala. No, tam ti trebol. 3, 4, 5. Tak dal by si po 100 eur, aby si dávala. By som vidím.